Pozdravujem všetkých za našu firmu XTB, ja sa volám Tomáš Vránka. No, vítam vás pri ďalšom videu, v rámci ktorého sa pozrieme na síce možno jednu netypickú a netradičnú tému, ale je to teda vec, s ktorou sa na nás veľmi často teda obraciate. No a tou témou je, že ako postupovať v prípade úmrtia u nás v rámci teda XTB. Ešte ale teda predtým, ako sa pustíme do samotného videa, tak opäť pripomínam možnosť odberu nášho YouTubeového kanálu. No a poďme sa už pozrieť na poučenie o rizikách, ktoré sú spojené s investovaním, lebo rozdielové zmluvy sú komplexné nástroje a v dôsledku použitia finančnej páky sú spojené s vysokým rizikom rýchleho vzniku finančnej straty. U 69% účtov retailových investorov došlo pri obchodovaní s rozdielovými zmluvami u tohto poskytovateľa ku vzniku straty. Mali by ste zvážiť, či rozumiete tomu, ako rozdielové zmluvy fungujú a či si môžete dovoliť vysoké riziko straty svojich finančných prostriedkov. Investovanie je rizikové, investujte zodpovedne. Pre viac informácií o rizikách spojených s investovaním navštívte naše webové stránky. Odkaz nájdete v popisku videa. Takže poďme na vec. Tak ako som spomínal, tak nám v poslednej dobe pribudali otázky na to, že čo sa stane s obchodným alebo investičným účtom u nás v rámci XTB, ak sa teda majiteľovi niečo stane. Je to vec, ktorú možno väčšina ľudí nerieši alebo sa nad ňou asi úplne nezamýšľa hneď na prvú dobrú, ale ako sa hovorí, tak to nešťastie nechodí po horách, ale po ľuďoch, takže je dobre vedieť zrejme aj to, ako postupovať v takomto prípade. Ešte teda hneď predtým, ako začneme, tak v podstate mám tu jednu takú nevyžiadanú radu, ktorou by som začal. Berte to tak, že to, čo teraz poviem, nie je úplne nutnosť. Niekto môže mať dôvody, prečo to tak nechce, ale v praxi je podľa mňa najlepšie, najrýchlejšie, najpraktickejšie toto, čo teraz poviem, pretože si myslím, že z toho môjho pohľadu je dobré, aby niekto z tej najbližšej rodiny vedel, že tu u nás v rámci XTB ten účet máte. Pozostali vedia potom riešiť tie veci rýchlo a nie je tam riziko, že jednoducho rodina príde na to, že ste tu mali ten účet až po niekoľkých mesiacoch alebo rokoch. Samozrejme, ako hovorím, tak chápem, že ak má niekto dôvody, že nechce, aby teda vedel niekto z rodiny o tom účte v XTB, ale teda napríklad ja osobne to takto mám, že viacero ľudí vie, že kde čo mám, aké účty, bankové, investičné a podobne, takže za mňa je jednoducho dobré a praktické, aby teda niekto z tej najbližšej rodiny vedel, že teda u nás v rámci XTB alebo aj niekde inde máte vedený ten účet. Ďalšia vec, na ktorú by som rád upozornil, je v podstate to, že ja som si spomenul, keď som chystal tieto veci, že mi raz kamarát hovoril, že mali v práci prípad, že tam niekto zomrel, nejaký z tých klientov a že niekto z rodiny potom narýchlo chcel vybrať peniaze. Myslím, že to bolo z nejakého bankového účtu toho daného človeka, lebo že sa bál, že tie papierovačky sa budú dlho naťahovať, že sa jednoducho k peniazom tak skoro nedostane, ale že potom následne mal kvôli tomu nejaké problémy s tou políciou. Takže priznám sa, neviem úplne presne, že ako je to legislatívne ošetrené, ale myslím si, že neodporúčam teda robiť ani takéto niečo, ak by ste aj mali prihlasovacie údaje v rámci nejakého splnomocnenia k tomu nejakému účtu niekoho z tej vašej rodiny. Za nás je ten proces potom vybavený naozaj veľmi rýchlo, takže myslím si, že je ideálne nechať tie veci prebehnúť oficiálne tak, ako majú, a nerobiť nejaké unáhlené kroky. Poďme už ale teda na tú praktickú stránku toho celého. Ak sa teda nejakému investorovi, teda tomu nášmu klientovi niečo stane, tak potrebujeme, aby sa nám tí dediči ozvali ideálne e-mailom na e-mailovú adresu support@xtb.sk alebo teda support@xtb.cz. Sú to mailovky s 2 pečkami, to znamená SUPPORT. No a samozrejme ozývate sa na ten e-mail, cez ktorú pobočku máte vedený ten obchodný alebo investičný účet. Tam je teda samozrejme potrebné, aby nám daný človek napísal to, čo sa stalo, že niekto z rodiny proste zomrel, kto mal u nás ten účet, a poslal k nám zároveň aj k tomu nejaké oficiálne dokumenty. Ide o overený sken rozhodnutia, kto dedí práva a povinnosti k účtu v XTB, tam potrebujeme celý dokument, potom úmrtný list, tam potrebujeme sken toho originálu, preukaz totožnosti dediča, prednú a zadnú stranu toho dokladu a aktuálny výpis toho bankového účtu dediča. Tento doklad potvrdzujúci vlastníctvo bankového účtu môže byť poskytnutý vo forme výpisu z bankového účtu alebo potvrdenie o bankovom prevode ako dokument vo formáte JPG, JPEG, PNG alebo PDF. Dokument musí obsahovať meno a priezvisko majiteľa účtu, číslo účtu, menu, v ktorej je účet vedený, logo banky či vodoznak, a nesmie byť starší viac ako 3 mesiace.
chce. Keď nám to takto pošlete hneď komplet, ušetríte čas a prácu aj teda sebe, ale samozrejme aj nám, že hneď na prvú dobrú budeme aj my mať všetky tie dokumenty. Keď potom dostaneme všetky tieto podklady a dokumenty, tak tie aktíva z toho účtu, ktoré tam sú, tak v praxi hneď predávame. Hneď ako teda tie podklady dostaneme a spracujeme, potom v obchodných podmienkach je to definované, že do 2 pracovných dní, ale z toho, čo som mal možnosť vidieť a sa teda baviť s Matúšom od nás zo supportu, tak by to malo byť hneď. V praxi teda dedič alebo dediči dostávajú všetky peniaze, ktoré na účte boli vo forme hotovosti, plus samozrejme tie peniaze, ktoré tam pribudnú z nejakého toho predaja tých aktív, akcií, ETF či iných pozícií. Proste v skratke pozostavy dostanú vo forme cashu v podstate všetko, čo na tom účte bolo. Dôležitá informácia je ale aj tá, že ten dedič nemá možnosť ďalej používať zdedený účet v XTB ani si ponechať cenné papiere alebo ich presunúť na nejakú inú osobu. Takže jedinou možnosťou je ako keby výplata tých finančných prostriedkov. Ak je potom dedičov viac, napríklad 2 deti, že niečo teda zdedia po jednom z rodičov, tak potrebujeme potom tie výpisy z toho bankového účtu nie staršie viac ako 3 mesiace a doklady teda od všetkých. Ak má jeden z dedičov plnú moc konať aj za ostatných, alebo teda aj nejaká iná osoba, tak samozrejme stačí, keď sa nám ozve ten jeden daný dotyčný človek. Ak nie a rieši si to každý sám, tak potrebujeme, aby sa ozvali všetci individuálne. To znamená, že od všetkých budeme potom potrebovať tie výpisy, tie doklady a podobne, čo je asi teda logické. No a to, v akých pomeroch sa peniaze rozdelia, určuje rozhodnutie o dedičstve, kde je to napísané, podľa toho postupujeme, takže keď je to pol na pol, tak delíme v podstate aj tie peniaze z toho účtu v takomto pomere. Potom presný postup upravujú a viac teda informácií nájdete v našich obchodných podmienkach na Slovensku aj v Česku. Je to teda bod číslo 17, tie máme potom voľne dostupné na našich webových stránkach. Máme tam aj presne vypísané tie dokumenty, ktoré od vás takto potrebujeme. Tu vidíte, toto sú slovenské obchodné podmienky, toto sú české obchodné podmienky, myslím si, že by to malo byť to isté. V zásade potom ako keby, alebo tento bod číslo 17 upravuje potom postup v prípade smrti fyzickej osoby alebo likvidácie právnickej osoby, takže ten postup by tam mal byť veľmi podobný. No a obchodné podmienky potom nájdete voľne dostupné na tých našich webových stránkach. Ono môže byť, že v priebehu rokov sa tam nejaké drobnosti budú meniť, ale tento proces v praxi, tak ako som hovoril, samozrejme u nás funguje veľmi podobne už niekoľko rokov. Tu máte teda potom tie aktuálne screeny, no a máte tu ešte aj viacero informácií, takže koho to zaujíma, tak buď z tohto screenu alebo z webových stránok našich, ktoré nájdete. V skratke teda potrebujeme, aby ste sa nám ozvali, poslali ste nám potrebné dokumenty, ktoré som spomínal, my následne odpredáme tie pozície na účte a dedičovi alebo dedičom po doložení výpisu z bankového účtu a dokladov pošleme tie peniaze, takže celkom stručné vysvetlenie si myslím a logické a pochopiteľné. No a záverom ešte by som chcel takto poďakovať kolegovi Matúšovi Janičkovi zo supportu, ktorého máte možnosť vidieť tuto na tomto obrázku. S ním som to celé konzultoval, aby to bolo čo najpresnejšie. Matúš je tu u nás už naozaj dlho a toto rieši v podstate, aj toto rieši na tej dennodennej báze, takže ďakujem veľmi pekne takto aj za pomoc a za objasnenie aj tej praktickej stránky. No a v tejto chvíli je to za mňa všetko. Dúfam, že vám video objasnilo také tie najčastejšie otázky, ktoré by vám k tomuto napadli, prípadne ak by ste mali ešte niečo ďalšie, nejaké otázky alebo proste feedback, tak budeme radi, pokiaľ nám dáte vedieť pod týmto videom. Za mňa všetko, ďakujem a budeme sa určite vidieť v rámci nejakého ďalšieho videa.